V Žiline vybudovali novú krytú plaváreň s bazénom olympijských rozmerov. Moderné telovýchovné zariadenie podrobili zaťažkávacej skúške pri finále prvých československých športových hier v plávaní. Sledujeme osobné polohové preteky mužov na 400 metrov. Mohutným finišom zvíťazil Vojtech Čech z Juhomoravského kraja. Na 400 metrov voľný spôsob žien ujala sa ihneď po štarte vedenia Kočendová, taktiež z Južnej Moravy. Na obrátke mala už pred bratislavčankou Kozičovou náskok asi 10 metrov, ktorý zvyšovala až do cieľa. V celkovej klasifikácii krajov zvíťazil pomerne vysoko kraj Juhomoravský pred krajom Bratislavským.